Vítajte v Malachove, v obci na úpetí krásných kremnických vrchov. Prijmite pozvanie bezprostredných a srdečných ľudí a vychutnajte si spolu s nimi čaro vidieka. V záverečnej časti letnej show s Katkou Brichtovou a Martinom Nikodýmom. Som vďačná, že som to mohla prežiť. Najdedinka Slovenska. V piatok o 20:20 na Jednotke.